keď neboli farebné telky. Dali považskí konštruktéri Tú motorečku novej éry, novej éry. Hej, Manet 90-ka, ten unikátny dvojpies ostal v garáži od tatka. Jazdil do ďalekých miest a motor rodina sme dobrá. Nevydržíme do septembra. Ročník už 21. Kto z partie príde prvý? Kto príde prvý? Hej, Manet 90-ka, ten unikátny dvojpies ostal v garáži od tatka. Jazdil do ďalekých miest. Hej, kone žiadna sláva, ten motor viac nedáva.